Každopádne chcel by som hovoriť o firme a o tom, čo robíme, o našich produktoch, ale v prvom rade o tofu, čo je náš kľúčový produkt. My sme pôvodne rodinná firma, prvá v Československu, ktorá vyrábala tofu. Existujeme aj vďaka distribúcii v Čechách. Na začiatku nám veľmi pomohla distribúcia cez Country Life, potom vstúpiť do reťazcov. Inovatívnosť toho prístupu bola asi v tom, že v tej dobe Nielsen určite nevykazoval, ten trh tofu bol nula. Hej? Čiže vtedy pár marketérov som teda stretol, ale asi žiadny marketér by neprišiel, že OK, máte tu segment s nulou a poďte to vyrábať. Čiže toto je inovatívnosť, túto inovatívnosť by sme si ako firma chceli zachovať. A tá myšlienka za tým bola, že v 80. rokoch môj otec v rodinnom dome, ja som teda z druhej generácie Lunterovcov vo firme, časom sme zmenili brand z Alfabio na Lunter. A v 80. rokoch môj otec začal vyrábať tofu v rodinnom dome, ten dom sa teda neskôr zjavil aj v logu. A tá myšlienka bola, že v tej dobe nám to pomohlo v rodine s rôznymi zdravotnými problémami a my sme zistili, že proste existujú epidemiologické štúdie, ktoré sa odrážajú od nejakých 60. rokov, možno éry hippie, epidemiologické štúdie, klinické štúdie, dokonca niektoré, ktoré hovoria, že tá soja pôsobí profilakticky voči rôznym civilizačným ochoreniam. Čiže je to niečo, kedy hovoríme, že tofu alebo tradične spracovaná soja, to je miso, tempeh, edamame, tofu, sojové mlieko, je hlavný zdroj proteínu pre miliardu populácie. A skôr je to teda tá zdravšia časť populácie. Hovorím to s tým, že ja som bol vychovaný ako vegetarián v tých 80. rokoch. Zdravotníci proste hovorili, že nás odnímú rodičom, že proste budeme nízky, zakrnuté mozgy a tak ďalej. Čiže to povedomie sa mení v západnej civilizácie o tom, čo je vlastne zdravé. Vtedy napríklad sa deťom dávala mixovaná pečeň kvôli vitamínom a kojencom. A na druhej strane v rámci alternatívnych proteínov soja je najpopulárnejší alternatívny proteín a má jednu výhodu, že jednak obsahuje všetkých 20 aminokyselín, takže ten pocit sítosti, ktorý máte zo soje, nedosiahnete z iného plentu, z inej rastliny. A zároveň má preukázateľnú históriu. Tie epidemiologické štúdie sú založené na pozorovaní desiatky rokov. Napríklad štúdia japonského ministra zdravotníctva zo 70. rokov, kedy skúmali dlhovekosť obyvateľov ostrovy Okinawa. A vlastne jeden z tých bodov hovorí, že áno, tí Okinavci jedia 2 až 3 tradične spracované sojové jedlá denne. Zdôrazňujem to tradične spracované, pretože v podstate tá história soje na západe je určitým spôsobom dialógu, možno konfliktu alebo aj synergie súznenia. Tradične spracované modernej soji, kedy napríklad, aj tam teda aj československá stopa, a v podstate prvý bol profesor Haberland, botanik z Bratislavy, ktorý bol vyslaný rakúskym cisárom do Japonska, keď sa Japonsko začalo otvárať, aby preskúmal. A vlastne v Zemedeľskom múzei vo Viedni nájdete stále pôvodne zmrazené tofu, ktoré on vtedy doniesol. On hovorí, že toto jedia tí Japonci a vyzerá, že im to pomáha. A už vtedy sa začala pestovať soja na území Rakúska a Uhorska. Takisto potom je tu Alberto Vojtech Frič, ktorého Wehrmacht nejakým spôsobom chcel od neho vymámiť, aspoň tak som sa dočítal, recept na výrobu tofu. Čiže takisto americká armáda robila praženice z tofu, pretože bol nedostatok vaječných bielkovín. Po druhej svetovej vojne to, čo pokračovalo, a ja to poviem aj otvorene, my nie sme najväčší spracovateľ soje na území Československa, oveľa viacej soje nájdete v cukrárenskom priemysle, v mäsospracujúcom priemysle. Ja iba hovorím, že u nás je tá soja tradične spracovaná. Čiže sojová múka, izolované proteíny, toto všetko sú látky, s ktorými sa dobre pracuje, ktoré majú tú výživnú hodnotu. My ale hovoríme, že chceli by sme sa vrátiť k tej tradícii. Tá tradícia, to sú potom 60. roky, kedy znovu éra hippie, tam bol taký návrat k nejakej takej nevinnosti potravín a v tej dobe napríklad New York Times alebo Washington Post písali, že nastáva nový úsvit tofu, alebo že tofu je nová pizza, tofu je nový jogurt. Prečo? Aj tá pizza vlastne je pôvodné jedlo nejakého talianskeho geta v USA a presadila sa až v prvej polovice 20. storočia. Ja si myslím, že sa to úplne nepodarilo, že tofu sa nestalo novou pizzou, ale je to niečo, na čom by sme chceli pracovať.
neviem, aké sú aktuálne dáta, ale Nielsen nás zaradil kedysi do kategórie fresh cheese a hovorí, že proste ste tam a nie ste najslabší. Čiže na Slovensku aj v Čechách sa predá viacej tofu ako feta syra. A to je niečo, na čom by sme chceli stavať. Stále hovoríme, že tam, kde by sme sa chceli blížiť, je to Japonsko, je to tých 16 kg tofu ročne, sú to tie 2-3 tradične spracované sojové jedlá denne. K tomu je strašne ďaleká cesta. Ja budem rád, keď za 50 rokov to Slovensko, Česko sa pohne možno z 0,5 kilogramu na 2-3 kilogramy. Čiže my nehovoríme, misia firmy je prispieť k zmene stravovacích návykov. My nehovoríme, jedzte a buďte vegetariáni alebo jedzte len plant-based. Naopak povedal by som, myslím, že tá flexitariánska cesta, čo tu spomínal predošlý rečník, má svoje miesto. Hovorím otvorene, ak vám chutí mäso, jedzte ho možno lokálne, ale nemôžete ho jesť 3-krát denne, čo mimochodom povolujú normatívy trebárs v škôlkarskom vzdelávaní. Hej. Čiže my hovoríme, že sú momenty, kedy to mäso sa dá nahradiť niečím, čo je rovnako chutné a my sa snažíme pracovať na tej chuti, aby to naozaj takým bolo. Čiže celá tá produkcia je základ pre vyváženú rastlinnú stravu, môžeme tam používať rôzne benefity, je to samozrejme 100% plant-based alebo rastlinné. Benefity je vysoký zdroj proteínu, zdroj vápnika, non-GMO, bez cholesterolu a väčšina našich produktov je aj gluten-free. Máme pocit, že v súčasnosti je toto už opreté aj o vedecké dokumenty, nielen o nejakú azijskú tradíciu, ale aj vedecké dokumenty, ktoré sú k dispozícii aj u nás. Je to napríklad stravovacia výživová politika pre školy, ktorý vydal regionálny úrad VHO v roku 2006 v Kodani, kde je 12 doporučení pre vzdelávanie v školských jedálniach. A oni otvorene hovoria, ten bod číslo 1 je preferovať rastlinné proteíny pred živočíšnymi. Bod číslo 4 je preferovať pred mastným mäsom, červeným mäsom, strukoviny. Čiže sú tam tie základy. Keď sa hýbete v týchto intenciách, tak skôr či neskôr narazíte na soju. Ja som hovoril, že je to najpopulárnejší alternatívny proteín a má nejaké výhody. Hlavná výhoda je tých 20 aminokyselín. To znamená, že je to komplexný proteín. Z tohto hľadiska to nie je žiadny kompromis nutričného charakteru. Z druhej strany, keď sa na to pozrieme, a na to sme vlastne, alebo ďalší taký dôvod, prečo konzumovať tofu alebo plant-based, je pohľad ekologický. A je to niečo, čo súznie s našou misiou, čiže prispieť k zmene stravovacích návykov a my zisťujeme, že to, že meníme stravovacie návyky, alebo to, že ako ľudia by sme sa o to mohli pokúšať, tak je vlastne najefektívnejšia cesta, ako redukovať emisie CO2. Je tu štúdia Boston Consulting Group z júla 2022, kde vidíte tam ten graf. V podstate je to porovnanie, že každý dolár, ktorý investujete do jednotlivej ľudskej činnosti, že akú redukciu CO2 prináša. Čiže najefektívnejšia je investícia do plant-based proteínov, druhý je zelené stavebníctvo alebo zelený cement, ale už aj to je 3-krát menej efektívne. Zelená elektrika je 10-krát menej efektívnejšia. Auta bez emisie 9-krát menej efektívnejšie. Čiže keď som to prezentoval niekde na konferencii, tak riaditeľ reťazca mi hovorí jedného, že OK, my v podstate, pokiaľ budeme jesť viacej plant-based proteínu, tak môžeme naďalej lietať. Má to oporu v tom, je to trochu zjednodušené, ale má to oporu v tom, že ak teraz alternatívy tvoria 2% mäsových, vaječných a mliečnych produktov, alebo inak povedané 80% poľnohospodárskej pôdy zemegulák sa využíva na mäsové, vaječné a mliečne produkty. Ak by sa toto zmenšovalo, toto množstvo zmenšovalo a pokračoval by súčasný trend, tak tie 2% by mali stupniť na 11% v roku 2035. Tých 11% je ročná emisia CO2 pri leteckej doprave. Čiže toto je tá cesta, toto je to, čo nás poháňa dopredu. Hovorím otvorene, my by sme tam uvítali väčšiu podporu štátu, a teraz hovorím o stredoeurópskom kontexte. A ja vždycky spomínam príklad Fínska, ktoré v 50. rokoch 20. storočia si vyhodnotilo, že majú vysoké percento srdcovo-cievnych ochorení a hovoria, že je to konzumácia cholesterolu, je to napríklad mlieko. To mlieko je národný nápoj vo Fínsku, vždy bolo a bude, ale v 50. rokoch fínske ministerstvo zdravotníctva urobilo kampaň Pí menej mlieka.
Hej. A to je trošku v kontraste s tomu, čo ešte nedávno aj z európskych peňazí tu sa robili kampane daj si vajce denne, daj si pohár mlieka. Hej. Čiže tam tie zdroje sú, a inšpirácie takisto, je to tiež o tom, ako sa trebárs tie smernice VHO, ktoré trebárs idú k tej školskej politike alebo jedálenskej politike implementujú alebo nie. V súčasnosti, pokiaľ viem, tak mlieko naďalej samozrejme je vo Fínsku národný nápoj, ale v každej kantíne nájdete 3 druhy mlieka. Mlieko, bezlaktózové mlieko a rastlinné mlieko, najčastejšie sojové. Čiže to je ten postup. Ten stravovací návyk sa mení veľmi ťažko, ale vlastne je tam možnosť nejakými spoločnými silami sa do toho oprieť. My ako výrobcovia sa snažíme pracovať s chuťou, sú tam iné oblasti, kde nám vedia pomôcť organizácia aj štát. Ešte som chcel ukázať jeden ekologický argument za tofu alebo plant-based obecne. Toto je štúdia Arizonskej univerzity z roku 2022, ktorá skúmala environmentálny dopad rôznych jedál. Hej. Čiže tam skúmali 57 000 produktov a je zaujímavé, že čo sa týka emisie CO2, vzhľadom k množstvu, k obsahu proteínu, tak to tofu je možno v top 10. Hej. Čiže to je ďalší taký ako keby dôkaz, že je to cesta aj ako pomôcť planéte. Ja by som sa možno vrátil aj k tým výživovým argumentom. To, že tí Japonci, ten ostrov Okinawa, čo ste to videli, je to aj vlastne Okinawa je aj súčasťou Blue Zones, takisto ako mediteránska dieta, ale okinavská dieta je jednou z tých 7 oblastí sveta, kde sú najzdravší ľudia. A to neznamená, že tí ľudia majú menej stresu. Hej, o Japoncoch sa to asi nedá povedať. Neznamená, že by tí ľudia konzumovali menej alkoholu, že by konzumovali menej mäsa. Ale čo je zaujímavé, to tofu, alebo tradične spracovaná soja jednoducho tam na stole je. Častokrát v kombinácii s mäsom. Hej, to sú inovatívne prístupy. Nám sa stalo, že naša produkcia je 100% plant-based, ale že trebárs reťazec, keď videl naše recepty, tak urobil do letáku recept Mapo Chicken Tofu, tradičný šanghajský recept, ktorý je založený práve na kombinácii tofu a mäsa. Čiže tých prístupov je tam veľa, aj v rámci tradičnej kuchyne. A akokoľvek, a teraz to trochu preženiem, keď Mária Terezia v 18. storočí zaviedla pestovanie zemiakov, tak tu boli nejaké selské vzbúry, aj myslím popravy, pretože tí sedliaci hovorili, že proste chce nás otráviť. Hej. Čiže nie sme úplne tam, tá tradícia je tu, tofu už pár rokov, ale stále je tu niečo. Tofu ako každý inovatívny produkt potrebuje awareness, budovanie nejakého povedomia a je to proste beh na dlhšie trate. Ukázal by som ešte možno, čo je to tofu. To je jedna z oblastí, nám sa stáva, že príde obchodný partner, ja neviem, nejaký mliekar a hovorí, tak chalani, dajte nám ten biely prášok, my to zmiešame s vodou a budeme to tiež vyrábať. Čiže to tofu sa vyrába ako akýkoľvek iný syr. Vyrobí sa sojové mlieko zo soje, predtým sa soja uvarí, pomelie. To prvé tofu bolo vyrobené tak, že čínsky mnísi, ktorí utekali z pevninskej Číny, si varili polievku zo sojového mlieka Go, legenda aspoň hovorí. Bola búrka na mori a vnikla morská voda vo forme vlny do tej polievky a vyzrážali sa hrudky syra. Čiže toto je ten recept, toto je vlastne tá nevinnosť toho tofu. A potom už iba rozdelenie, ako som spomínal, tradičná soja a moderne spracovaná soja, s tým, že zakružkované sú na ľavej strane produkty pod brandom Lunter, kde my sa naozaj snažíme všetko vyrábať zo sojového mlieka, všetko vyrábať z tofu a neísť do moderne spracovaných. Akokoľvek je to niečo, čo myslím si, že má miesto na pultoch, moderne spracovaná soja, dajú sa s tým robiť zaujímavé veci, ale je to dobrá alternatíva pre, by som povedal, naštartovanie konzumenta ísť týmto smerom. Všetci poznáme príbeh Beyond Burger, ktorý vyhral súťaž burgerov. Hej. To znamená súťaž burgerov v USA, kde vlastne súťažili aj s mäsovými burgerami. Im sa podarilo nejakým spôsobom priemyselne spôsobiť aj to, aby ten burger krvácal vďaka nejakému repnému extraktu. Hej. Čiže má aj toto ten prístup. Chceme ísť ale skôr tou tradičnou cestou, aby sme si boli 100% istí aj smerom k tomu zákazníkovi, neísť do vyššej formy priemyselného spracovania.
Ešte poviem krátko o soji. Soju, ktorú používame, je pôvodne vždycky slovenská. Pôvodne sme slovenským farmárom doniesli semiačka soje z Kanady, ktoré boli vhodné na pestovanie soju. Tým pádom to bolo od začiatku non-GMO, pretože pole musí 3 roky oddychovať, aby tam nebola kontaminácia predošlo GMO úrodov, čo teda v Európe soja sa predtým až tak nepestovala, takže toto sa dá dosiahnuť. Časom nám nestačila slovenská soja, takže momentálne používame Donau Soja certifikáciu, sme v prezídiu Donau Soja, to znamená, je to združenie farmárov a spracovateľov soje, ktorí používajú soju len z povodia Dunaja. To je od východného Francúzska cez Švajčiarsko, Nemecko, ale aj Srbsko, Ukrajina, Slovensko, Česko, Poľsko, Južné Poľsko. Tá výhoda je to určitý aj nástroj emancipácie. A teraz sa bavíme o nejakom zákazi dovozu soje, alebo takisto ako pšenice. A my hovoríme, že tá ukrajinská soja, keď je súčasťou certifikácie Donau Soja, tak má výhodu, že tá certifikácia ide až nad úroveň Európskej únie, treba čo sa týka použitia pesticídov. Čiže je to možnosť ukázať aj pre farmárov, aj pre spracovateľov soje, že naozaj toto je ten produkt lokálny a zase odburáva to aj tie mýty o soji, ktoré existujú, že nekonzumujem soju, pretože prispievam k deforestácii. No tak pokiaľ je tá soja z Dunajského regióna, tak takéto niečo sa nedieje. To je asi všetko z mojej strany. Ďakujem pekne.